Nazdar, bratu! No tak co, jak u vás tam na Belize? Slnko, more, čokoládky? Že co? Že čo mu nepošielam tržby? Jak som poslal. Poštovým holubom. Ja neznam teraz, jak sú tam mrazinuta a tak, kde si zamarznul nad Bujakovom a budze. Pošlem tam všeho. Pán hlavný, môžem požiadať o vodičku? Počkaj. Co chcete? Vodičku? Vodičku. Nech še pači. Vodička. Euro 20. Dobre. No, že co? Fizulové? Tak čo si, nechodza ku mne, absolútne. Odkedy zrušili tú policajnú stanicu, tak tu nikto z nich ani neperhnul, absolútne. Ešte pol deci... Ísť do rici, dobre? Sorry. Ja znam, že bez švizloch to tu je šluvík z Riviera, no. Ale tak, jak ich tu mám dostať, Míňo? Že co? Že co, že ty zavreš karčmu? Míňo, nie, však... A, nie, mi zobereš mi karčmu? Míňo, čo si, však a čoho ja budem platiť alimenty? Haló? Haló? Haló, Míňo? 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 Ty švíňo karibická! Nech sa páči, ružičku môžem ponúknuť vám nie. Mladý pán, nezoberie ružičku dáme tuto? Hej, co to tu je, mladý pán? Co sa dovolujete? Že perši spýta mne, či tu môžem otravovať slušných hostí vo fajnovým lokále, nie? Nazdar, Miky.